Za egoizmus trestá Boh človeka osamelosťou, respektíve sa ňou za tento životný postoj trestá človek sám. Každá osamelosť, napriek maximálnej zhovievavosti a súcitu s osamelými ľuďmi, svedčí žiaľ o istej forme ich egoizmu. Smutné je, ak to osamelý nevie rozpoznať a má pocit, že je osamelým nezaslúžene. Lenže s výnimkou Robinsona si za to takmer vždy môže človek sám. Nejakou svojou egoistickou črtou v rozprávaní, v tom, ako zaobchádza s majetkom vlastným alebo požičaným, ako je pohostinný. Či vie aj počúvať, alebo chce stále len rozprávať. Či sa snaží vo svete zorientovať, či vie svoje vedomosti bez zbytočného povyšovania sa dávať aj iným. Ako jej protiklad je osamelosť zároveň dôkazom, že sme stvorení pre lásku, nie nenávisť. Osamelosť ako najrídzejšie vyjadrenie ľahostajnosti. Svojou nevšímavosťou vháňame ľudí okolo seba do škrtiacej slučky osamelosti. Ale aj osamelosť má svoje stupne. Prvým, ktorý ani nie je pravou osamelosťou, je samota. Človek, ktorý sa nejakými okolnostiami izoluje od iných, je sám. No ak ho niekto miluje, ak na neho niekto čaká, nie je osamotený. Existuje veľa príbehov o ľuďoch, čo sa postrácali v horách, stroskotali na lodiach a lietadlách, utiekli z koncentračných táborov a predsa im dávala silu túžba po láske tých, ku ktorým sa vracali. Zvyčajne sa aj vrátili. Láska je veľmi silný motor a túžba po milovanej bytosti takmer nevyčerpateľný zdroj energie. Znie to zvláštne, ale v odlúčení od ľudí môže človek naopak i naberať silu, aby sa necítil v živote osamelý. Takou nenápadnou formou našej túžby po samote je aj skautský tábor. Ideme naň, priam sa naň tešíme, hoci vieme, že nám bude horúco i zima, smedno i mokro. Na niekoľko dní stratíme prostredie, kde sa cítime bezpečne a kde v jeho vzťahoch máme svoje miesto. Odlúčenosť od najbližších, ale aj od našej izby a predmetov, čo ju naplňajú, nás nanovo rozdúcha lásku k prostrediu, ktoré by bez odlúčenia postupne zovšednelo. Môže zovšednieť aj láska k človeku? Druhým stupňom osamelosti je osamelosť od ľudí ako takých. Lekár, čo niekedy obetavo vyšetroval pacientov, prežíval s nimi ich bolesti, chcel každému pomôcť a každú smrť pacienta prežíval veľmi osobne, sa počase zlomí. Začne nenávidieť fyzický kontakt s pacientom. Prestane prežívať bolesť, rozkričí sa na dieťa, ktorému napráva zlomeninu. Sanitka, privážajúca pacienta, v ňom už nevyvoláva vzrušenie a chuť bojovať do posledného pichnutia ihlou. Skôr znechutenie a priam fyzickú neschopnosť dvihnúť sa zo stoličky. Kňaz, ktorý keď počuje zvonček na dverách fary, má chuť vytrhnúť ho aj s káblom a šmariť do váhu. Kto zasa otravuje? Syndrom osamelosti pred ľuďmi v mnohých rozvinul mobilný telefón. Ak niekomu všetci sústavne volajú len preto, aby od neho niečo chceli, zvonenie mobilu v ňom postupne vyvolá podmienený reflex znechutenia a prevrátených očí. Po 8 zazvoneniach konečne zdvihne, aby sa v zápätí vyhovoril, že mu dochádza baterka. Osamelosť pred ľuďmi je zlá, ale dá sa liečiť odchodom do samoty a modlitby, kým si človek ľudí znova nezamiluje. Je to ako so psíkom. Každý psíčkar vám potvrdí, že so psom sa treba o jeho hračku alebo palicu naťahovať. Treba mu ju vyrvať z papule, aby vedel, kto je pánom. No rovnako dôležité je nechať ho občas aj vyhrať. Dovoliť mu, aby si svoju loptičku či papek ubránil. Potom celý natešený poskakuje a vrtí chvostom. Aj človeka, rútiaceho sa do osamelosti, treba nechať občas vyhrať. Urobiť mu radosť tým, že ho vypočujeme, splníme jeho naozaj trápny rozkaz, prídeme za ním aj vtedy, keď od neho nič nepotrebujeme. Tak sa prestane báť návštev, pretože zistí, že občas mu niektorá z nich nesie 3 zabalené špice ku káve a nič za to nechce. Zo začiatku ani neuverí. Najhorším štádiom osamelosti je osamelosť po boku niekoho, koho milujeme. Dá sa jej predísť? Dá. Urobiť si zo vzťahu sviatok. Preto cirkev odporúča, aby si dvaja ľudia, muž a žena, ktorí začínajú mať spoločné veci v jednej práčke, urobili zo spoločného sveta sviatosť. Lásku možno zachrániť iba tak, že bude stále rásť. Prvé roky rastie v stále dokonalejších telesných prejavoch. Preto je dôležité v tejto veci pred manželstvom nezájsť priďaleko. Nie preto, že by Pán Boh úzkostlivo meral vzdialenosti, kam až tie dlane zašli, aby v zápätí zorganizoval nejaký trest či tehotenstvo.
z lásky k láske, aby sa nevykradla počas prvých búrlivých mesiacov tesne po spoznaní sa. V každom vzťahu sa časom začnú objavovať nevypovedané vety. Svojim tichom hovoria, že tí dvaja sa od seba vzdialujú a nie tej sily to ticho prekričať, že nie. Že napriek tomu čudu vzdialovania sa chcú ostať spolu. Preto je dobré šetriť si telesno v láske na prvé roky manželstva, kde sa už na vzájomnú lásku nehrajú, ale ju začínajú žiť. Asi preto má byť scout čistý v myšlienkach, slovách a skutkoch. Nemá byť lovcom vzťahov na táboroch. Iskra medzi chlapcami a dievčatami môže rozpaľovať všetky aktivity a byť krásnym motorom pri zlepšovaní hier a družinového života. Môže však aj ničiť. Na čisto chlapčenskom či dievčenskom tábore síce bude tá iskra občas chýbať, ale je istota, že nedôjde k požiarom. Kto ide do skautingu ako do supermarketu, kde chce platiť takmer výlučne vyznaniami lásky naprieč oddielmi svojej skautskej oblasti, ten sa pomýlil. Skôr či neskôr to bude ľutovať on i tí, ktorí mu naleteli. Ak si uchránime vzájomné vzťahy od dvorenia, dvojzmyselnosti a bezhlavého zamilovania sa, uchránime si čosi veľmi vzácne, otvorenosť a dôveru. Budeme k sebe milí a pozorní, bez zištného dôvodu druhému počarovať. Ak sa to v niektorom oddiele darí, skauting tam kvitne. Ak nie, kvitnú skôr herpesy na perách. A máme len jeden výstrel v živote, lebo žiadna iná nebude už prvá, tak spieval svojho času Elán. Pane Ježišu, obstáť v tomto ideále je dnes až nad ľudské sily. Nástrahy sveta sú rafinované a prichádzajú príliš skoro. Často sa ešte ani nevieme brániť a už sme vtiahnutí do závislosti na vlastnom tele, lebo ozajstná láska zvykne prichádzať až neskôr. Bojujeme s nekončiacimi výčitkami. Len čo, ako tak dospejeme, prirúti sa množstvo informácií roznecujúcich zvedavosť. K myšlienke vyskúšať to všetko je len na krôčik. Potom sa to už nedá vrátiť späť. A boj o čistotu sa netýka len sexuality, ale aj čistoty od alkoholu, od cigariet, marihuany, internetu, hracích automatov. Často bez tvojich milostí nedokážeme obstáť. Len o ne ťa prosíme a pokúsime sa ostať v tomto svete čistými. Amen.